Pozor! Stoj, Jakub. Vieš, čo sa mohlo stať? Viem, niečo zlé. Kupko, čí je to dom? Jehovov. Predstav si, že je to náš dom a prišli za tebou tvoji kamaráti. A polámali všetky hračky. Aspoň lietadlo mi zostalo. Och, nie. Ako by sa Jehova cítil, keby si narazil do sestry Betky a niečo jej zlomil. To by si už ťažko opravil. Takže v sále viac nebehaj. Behať budeš niekde inde. Ozaj? Pripraviť sa. Pozor. Štart.